Jejka zbierka uvádza zbierku vyučovania a kázní doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. Témou dnešného večera, tejto prednášky je, že evolúcia a viera. Najskôr som to nazval, že zázraky evolúcie, kvôli tomu, že sa dá ukázať, keby sme sa tomu podrobnejšie venovali, že keď niekto verí v evolúciu, tak verí vo väčšie zázraky ako človek, ktorý verí, že to stvoril Boh. A to vidieť aj z niektorých výrokov evolucionistov, aj na miestach, kde sa nehádajú s kreacionistami. Pretože keď čítate materiály o evolúcii alebo o kreacionizme, tak jedna taká závažná skutočnosť vyjde z toho celého, že ľudia, ktorí píšu o kreacionizme pre kreacionistov, píšu inak, ako keď to píšu pre evolucionistov. A to isté platí o evolucionistoch. Keď píšu sami pre seba, teda pre ľudí, ktorí predpokladá sa, že veria evolúcii, tak sa inak vyjadrujú, ako keď píšu pre kreacionistov. A tam vidíte, že radšej sa je čítať, teda lepšie je čítať materiály, ktoré nie sú určené na boj. Takže tie bojové materiály obyčajne sú poznačené dosť takými nechutnými postupmi. A známy je napríklad zo strany evolucionistov Dawkins, ktorý vyhlasuje, že každý, kto, teraz nemám presne citát, ale každý, kto neverí evolúcii, je buď zlý, alebo blbý. Hej? Ešte tam má jednu možnosť, proste, že to je normálne, ako, že tých ľudí by bolo hádam treba zavrieť do nejakého, do mentálnej inštitúcie. No ale na druhej strane, keď čítate aj kreacionistov, teda ľudí, ktorí veria Biblii, tak niekedy sa vyjadrujú tak, že si poviete, no počkaj, tak trochu by sme mali považovať tých druhých tiež za inteligentné bytosti a nie za totálne švihnutých ľudí. Hej. Proste na obi dvoch stranách sú inteligentní ľudia, ktorí rozmýšľajú a začať tým, že no však nie si normálny, keď veríš tomu opačnému názoru, je nedobrý návod. Takže to, čo ja tu dnes chcem s vami prebrať, je rozhodne nie biologická stránka evolúcie, pretože na to by sme potrebovali poprvé biológa, nie teológa, aj keď ja by som si mohol pripraviť biologické nejaké argumenty. Myslím si, že zase nie sú také neprístupné, že by to aj teológ nemohol zvládnuť. Ale je to prístup, ktorý potrebuje prezentáciu vizuálnu. A čo je ale dôležitejšie, sa mi zdá, že biologické argumenty nie sú absolútne presvedčivé. Keď teda niekto je ateista, tak mu môžete dať, koľko chcete biologických argumentov, on ich už aj tak pozná. A ja tu mám nejaké citáty od biológov, ktorí vyhlasujú teraz práve, že nie pre kreacionistov, ale sami pre seba, že no toto nevieme vysvetliť. Jednoducho, tu veda už nesiahá a nevieme, ako to bolo. No ale vieme, že to nebol Boh. To vieme, to je východisko, ale nevieme, ako to dostalo. Takže preto si myslím, že biologické argumenty nie sú celkom presvedčivé, aj keď ich treba poznať. A v apologetickej situácii, o ktorej vlastne ja chcem s vami hovoriť, je dôležité, aby sme si potom, ak si s niekým hovoríte, alebo vy sami máte problém s niečím, aby ste si naštudovali tie argumenty, ktoré práve potrebujete. Pretože toho je taká záľaha, také obrovské množstvo, že prakticky nie je možné, aby som za 30-40 minút toto prezentoval. Takže ja sa budem venovať celkovému prístupu, najskôr o čo ide v evolúcii, potom aký je cieľ toho apologetického prístupu, aké metódy použiť, niečo z biológie povieme, aspoň pomenujeme, že teda aké prístupy existujú. A rád by som to uzavrel tým, že teda čo je naozaj presvedčivé.
Čo človeka môže naozaj presvedčiť. Takže, keď začneme o evolúcii, tak v prvom rade, ak s niekým diskutujete, tak si dobre zistite, čo on alebo ona myslí pod slovom evolúcia. No sa to zdá, že to je samozrejme, ale čudovali by ste sa, čo všetko sa pod slovo evolúcia zmestí. Treba si ale aj uvedomiť jedno, že sú aj kresťania, ktorí si myslia, ja si to nemyslím, ale si myslia, že evolúciu Boh použil na stvorenie. Čo sa zdá, ako keby ste povedali, že tento kruh je štvorcový, pretože evolúcia je, preto existuje názor o evolúcii, že neveríme v Boha. A keď chceme povedať, že Boh použil evolúciu, tak to je ako, proste ako keby Boh použil nejakú absurditu. No ale nesmieme takto začať, že to je blbosť, pretože sú, tak by som povedal, naozaj inteligentní ľudia, ktorých materiály dokonca môžete v iných oblastiach veľmi dobre použiť, hej, teologicky, a pritom si myslia, že Boh proste vložil do hmoty také vlastnosti, že tie vlastnosti tú hmotu nevyhnutne vedú k sebaorganizácii. No? Takže odborne by sme to asi mohli nazvať panpsychizmus. Panpsychizmus znamená, že celá hmota, všetky veci, ktoré existujú, obsahujú akúsi dušu v úvodzovkách a že sa správajú ako nejaký živý organizmus. Teda, že sú, sa sami organizujú. Hej, to sa volá panpsychizmus. No, žiadny deistický alebo teistický evolucionista by to takto asi nepripustil, že to tak je, ale mne sa zdá, že jednoducho na to nie je iný názov. A preto si myslím, že takýto druh evolúcie by sa nemal nazvať evolúciou, to je prvá vec. Ja to teda nepovažujem za evolúciu. No ale keby ste s takým človekom diskutovali, tak je lepšie s ním začať hovoriť na základe jeho definícií a nie tvrdiť toto, čo ty veríš, že nezmysel, poďme rozprávať inak, lebo tým sa skončí rozhovor. Takže v prvom rade si treba zistiť, že čo to, tá evolúcia, pod ktorou ten človek, čo si pod ňou predstavuje. Evolúcia sa skrýva aj za niektorými názormi, ktoré možno by ste ani nepočítali, že sa nejakým spôsobom zhodujú alebo týkajú evolúcie. Napríklad vec pokroku. Keby som vám dal nejakú anketu urobiť, že či veríte v nejaký pokrok. Slovo pokrok je, by som povedal, také dosť moderné slovo, asi 300 alebo 200 rokov Európa verí v pokrok. Že proste spoločnosť, keď je ponechaná sama na seba, tak nevyhnutne smeruje k niečomu lepšiemu. No, to je istý druh evolúcie, pretože evolúcia je práve o tom, že hmota ponechaná sama na seba sa organizuje smerom k zložitejším a, tak by som povedal, kvalitnejším organizmom, hej? Teda biologická evolúcia. Takže pokrok a evolúcia majú niečo spoločné, ale ak niekto verí v pokrok, tak je vlastne filozoficky naladený na to, aby veril aj evolúcii. Takže treba si uvedomiť, že niekedy sa veľmi zameriame na jednu otázku, povedzme na otázku evolúcie, ale zabudneme, že tu je oveľa širší okruh problémov, ktorý sa týka tej istej myšlienky, tej istej filozofickej, toho istého filozofického postoja. Ďalej, evolúcia, a toto vyplýva podľa mňa zo všetkých materiálov evolucionistov, je najviac motivovaná, a to je ťažko odkryť. Toto fakt chce niekedy Božie zjavenie pre človeka, ktorý je evolucionista, že je najviac motivovaná odporom voči božstvu. Samozrejme, voči Bohu my veríme, že Boh je otec Ježiša Krista, ktorého sme spoznali cez kríža odpustenie hriechov. Ale títo ľudia nemajú odpor len voči živému a skutočnému Bohu, ale akémukoľvek božstvu. Teda aj nejakému demiurgovi, proste niečomu, čo
by bola nejaká vyššia sila. Pre nich jednoducho predstava, že tu by bolo niečo, alebo niekto, či už je to nejaký počítač, alebo niečo, čo by to celé ovládalo, absolútne nepripustná. A zdá sa, že koreň tohto odporu je v tom, čo sa dá nazvať scientizmus, teda predstava, že veda, keď niečo skúma, tak má uzavretý systém, do ktorého nikto zvonku nezasahuje. Neviem, či rozumiete tomu, čo je uzavretý systém. Uzavretý systém je, keď robíte nejaký pokus, hej, povedzme v skúmavke, a chcete vedieť, že čo v tej skúmavke sa deje, tak ju uzavriete tak, aby žiadne vonkajšie vplyvy, nejaké látky alebo nejaké bytosti alebo niečo sa do toho nestarali, aby ste mohli presne zmerať, že aký vplyv majú dané činitele na ten proces. Hej? To je uzavretý systém. Vedec, ktorý skúma nejaký jav vo svete, či už biologický, alebo fyzikálny, alebo chemický, alebo akýkoľvek, nevyhnutne potrebuje uzavretý systém, pretože v momente, keď mu poviete, že tu sa zvonku niekto do toho môže starať, teda Boh, alebo nejaká iná bytosť, no tak celý pokus je o ničom. Že tento pocit, že ja to musím mať pod kontrolou, je jeden z veľmi dôležitých motívov evolúcie. A preto o tom hovorím, že ak chcete diskutovať s evolucionistom, tak niekedy nemá zmysel príliš hovoriť o tom, či je možná evolúcia, či bola kambrijská explózia, či sú tu chýbajúce spojivá, ja neviem, množstvo všetkých vecí, ktoré sa dajú diskutovať a dobre je o nich vedieť. Ak ten odpor tam je, tak keby ste aj mu dokázali, alebo jej dokázali navidomočiť, že to je nemožné, tak povedal, aha, tak to nie je možné, ale naozaj sa to stalo. Nie je to možné, ale sa to stalo. Tak vznik života nie je možný, podľa všetkých možných teórií, matematických aj iných, no ale je tu život a Boh nie je. No tak asi to je možné, aj keď nevieme ako, ale je to možné, lebo Boh nie je, toho ja nechcem. No ale život tu je, tak iné mi neostalo. Takže toto si treba uvedomiť, že ten vnútorný odpor je, zdá sa, najsilnejším motivom viery v evolúciu. A preto o tom hneď na začiatku hovorím, že niekedy sa môžete vybiť energiu zbytočne na tom, že do nekonečna dokazujete nejaké biologické fakty, ale ten človek má problém inde. Pre neho biologické fakty sú len dymovou clonou, ako sa hovorí, na to, aby sa skrýl. On nechce stretnúť Boha, on nechce, aby sa mu, ak je to vedec, aby sa mu niekto staral do uzavretého systému, ktorý on alebo ona študuje. A preto potrebuje byť presvedčený alebo presvedčená o evolúcii. Takže to je ďalší spôsob, ďalšia vec, ktorej sa evolúcia dotýka. Keď teda my budeme definovať pre túto prednášku evolúciu, tak budeme ju definovať tak, že ju budeme môcť nazvať akože darwinizmus. Pretože evolúcia v dejinách existovala aj iná predstava o evolúcii, ktorú pred Darwinom mnohí verili už od starých Grékov. Proste evolúcia nie je nič nového. S čím prišiel Darwin pred 150 rokmi, približne vydal tú svoju slávnu knihu. Ale Darwin tú definíciu zúžil na v podstate dve veci. A to je prirodzený výber a to, čo dnes nazývame mutácie. Darwin ešte nevedel o mutáciách, pretože nepoznal DNA ani gény a tak ďalej, to prišlo neskôr. Ale dnes darwinizmus, alebo ak chcete neodarwinizmus, definuje evolúciu takto, že sú tu náhodné zmeny génov, čo sú mutácie, ktoré malými krokmi, toto je pre evolúciu nesmierne dôležité, že tie kroky, tie postupné zmeny musia byť veľmi pomalé a že tieto pomalé zmeny prirodzeným výberom, teda tieto náhodné zmeny, sa uzákonia alebo uplatnia tým, že prirodzený výber dosiahne, že úspešnejšie formy života prežijú. Takže vlastne, že najschopnejší prežije.
No, tak o mutáciách sa dá veľa hovoriť, keby sme boli biológovia. Neviem, či z vás niekto študuje biológiu, by je možno lepšie vedel hovoriť o mutáciách, ale v celku sa dá povedať, že mutácie sú v maximálnej miere škodlivé a málo je mutácií, ktoré sú vôbec niečom pozitívne. A mutácie prakticky nikdy nevedú k tomu, že by vznikal nový druh. Hej, teda zvierat, že by vznikal nový druh. Ale toto je zatiaľ dôležité, že keď budeme hovoriť o evolúcii, tak hovoríme o darvinizme, prípadne o neodarvinizme, ktorý definuje evolúciu ako náhodné mutácie a prírodný výber. Dawkins, napríklad, ktorý je silný evolucionista a veľmi taký ohnivý zástanca evolúcie a ateista, tak ten tvrdí, že tu žiadna náhoda nie je, ja tomu nerozumiem, čítal som tú pasáž x krát a nerozumiem, ako môže tvrdiť, že to nie je náhoda, keď tie mutácie nie sú ničím riadené. O to ide, že proste predtým, pred Darwinom, evolucionisti mali predstavu, že tu existuje nejaká životodárna sila, alebo že v hmote je nejaký zvláštny transcendentný pokrok alebo smerovanie, ktoré ju nevyhnutne vedie k zložitosti. No Darwin práve toto odmietol a zaviedol pojem náhody a prirodzeného výberu. Takže pravdepodobne Dawkins tým chce povedať, že tu nejde len o nejakú náhodu v zmysle, že hádate kockou, ale že v tej DNA sú tie mutácie nejakým spôsobom zakódované. Ale toto musím povedať, že nerozumiem tomu, ako on môže tvrdiť, že tam nejde o žiadnu náhodu, ale toto on tvrdí. No tak tu ste práve pri takýchto momentoch, ktoré niekedy rozmýšľate, dobre, tak ale čo tým asi chce povedať. Takže to by bolo asi k definícii evolúcie. Ešte by sme ju mohli rozdeliť na niekoľko predpokladov, ktoré evolúcia vyžaduje, alebo čo z toho vyplýva. Z evolúcie vyplýva, že všetky organizmy a všetko, čo je živé, teda aj rastliny, aj živočíchy, majú jedného spoločného predka, nejaký jednobunkový organizmus. A teda, že, a toto je jedna z veľmi dôležitých myšlienok. Čítal som nejaký úvod do botaniky, kde ten autor tvrdí, že ak nepochopíme prirodzený výber a to, že všetky organizmy majú spoločného predka, tak vôbec nemôžeme študovať botaniku alebo proste biológiu rastlín, ako to dnes volajú. Teda predstava jednoty všetkého živého je pre evolucionistov veľmi dôležitá a môžete tam asi vnímať to, čo je dôležité pre veriaceho človeka, že veriaci človek vidí jednotu bytia a všetkého existujúceho v tom, že to jeden stvorí. No, že to je jeden stvoriteľ a to zjednocuje. Ak neveríte v Boha, tak sa vám celý vesmír rozpadne na nesúvisiace javy. A teraz, čo ich spája? A ak chcete tieto nesúvisiace javy pospájať, tak pre evolucionistu je absolútne nevyhnutné v tomto zmysle veriť, že je tu nejaký spoločný prvok alebo spoločný pôvod, ktorý to celé dáva do nejakej organizácie, teda že je to to bytie je nejakým spôsobom organizované. Problém je, že celá taxonómia, teda pomenovanie organizmov je dnes založená na evolúcii a preto človek, ktorý je veriaci a chce študovať povedzme, biológiu alebo neviem, zoológiu, botaniku, tak v podstate nemôže inak rozmýšľať ako evolucionisticky. Proste alternatíva, alternatívne učebnice na tejto úrovni neexistujú kreacionistické. Takže vlastne si to neustále musí prekladať, to, čo oni evolucionisti ukazujú ako súvislosť podľa spoločného predka, tak on si musí prekladať do súvislosti podľa spoločného autora. Pretože my ako kreacionisti veríme, že preto sa organizmy podobajú a preto
majú spoločné javy, proste, že bunky, z ktorých, ktorých sa skladá všetko živé. Dneska síce sú aj nejaké údajne organizmy, ktoré nie sú, sa neskladajú z buniek, ale tak ďaleko moja biológia nesiaha. Je tu niekto, kto vie, aké existujú živé veci, ktoré nemajú bunky? Nikto tu nie je biológ. No, tak ma nemôžete kontrolovať, no ale... Ale toto som niekde čítal v múdrych knihách, že teda existujú aj také, také organizmy, ktoré nie sú z buniek zložené, neviem z čoho. No ale pokiaľ sú organizmy bunkového, teda že sú z buniek, tak sa tie bunky tak podobajú, že naozaj to vyzerá, ako keby to celé súviselo spolu. A tak my veríme, že ten, kto to vyrobil, ten, kto to stvoril, tak použil jednu metódu na stvorenie všetkého, teda podobnú metódu. Ale človek, ktorý neverí v Boha, no tak ako vysvetlí, že zviera, človek a nejaká chaluha v mori, že majú bunky. Proste, že tie bunky sa v zásade v princípe podobajú, sú analogické. No, moja reč zrejme nie je presne biologická, ale asi viete, o čom hovorím. Takže toto je dôležitá myšlienka jednoty a znovu ukazujem, že ak nemáme Boha, ktorý nám zjednocuje celé bytie a ktorý to celé stvoril, tak náhrada je evolúcia, ktorá nie len, že mi dáva nejakú predstavu o pokroku, ale mi zjednocuje celé bytie. To je ďalšia veľmi dôležitá myšlienka, ktorá darwinistickú evolúciu silne podporuje. Preto ľudia veria evolúcii. Ďalší predpoklad darwinistickej evolúcie je, že svet a existencia Zeme trvá miliardy rokov. Pretože evolúcionisti majú jeden závažný problém, že keď chcete dnes ukázať niekde, kde to, tá evolúcia funguje, tak neviete povedať, pozrite sa, z tohto zvieraťa práve vzniká tu, ja neviem, teraz poviem, tu zo žaby, za milión rokov z tejto bude niečo iné, hej, proste, že tu jej rastú krídla. Teraz hovorím, no nechcem sa posmievať, to som práve na začiatku hovoril, že nemali by sme sa vysmievať, hej, pretože my nechceme, aby nám sa niekto vysmieval a my sa nechceme vysmievať evolucionistom, no ale nejaké medzidruhy by mali existovať. No, tieto neexistujú, určite nie dnes. Život nevzniká bežne, to je, by som povedal, taký zákon, ako fyzika má o zachovaní hmoty. Hej? Poznáte zákon o zachovaní hmoty, hej? Fyzikálne. Hej? Že v žiadnom procese hmota nevzniká, alebo nezaniká. Hej? Môže sa meniť na energiu, ale nevzniká, nezaniká. To je fyzikálny zákon. Tak biologický zákon hovorí, že žiadna bunka nevzniká z ničoho iného ako z predchádzajúcich existujúcich buniek. Proste ak niekde je bunka, tak nemohla vzniknúť inak ako z inej bunky. To je biologický zákon. No, ale vonakedy tá bunka vznikla z niečoho iného, nejakým spontánnym plodením. No a dnes sa málo čomu tak ľudia vysmievajú ako spontánnemu plodeniu, hej, že teda zo špiny vznikali. Vonakedy si ľudia mysleli, že keď je niekde špína, takže tam vzniknú muchy, hej, že samovolne. Dokonca nejaký Van Helmont žil 1577 až 1644, pripravil alebo napísal recept, ako vyrobiť myši. To je milé, to nemá s evolúciou nič spoločné, ale je to o spontánnom plodení. A vy sa budete smiať, pretože dnes nám je to smiešné, že by sme sa za brucha chytali. No ale tomuto ľudia veľký verili, že dajte staré handry do tmavého kúta niekde v dome, posypte ich nejakým zrnom, povedzme pšenicou, a za 21 dní budete mať myši. Takže, ktoré tam vzniknú z tých handier. No tak toto bol vážny recept na myši. Hej. No dnes je to smiešné, lebo vieme, že kde je bunka, tak tam musela byť predtým bunka. Toto každý vie a vedia to aj evolucionisti. Ale voľakedy veľmi, veľmi, veľmi dávno, hej, sa diali zázraky, keď bol svet totálne iný, hej,
keď blesky boli v aminokyselinách, alebo kde to bolo, ja už aj neviem, ako to bolo, v starej polievke a to, a tam sa to také dačo mohlo diať, no nie myši, hneď. Aj skôr vznikali nejaké bielkoviny a tak ďalej. Jeden aj taký pokus urobil. Zabudol povedať, toto sa dozviete na kurzoch biológie, že Miller vyrobil bielkoviny a nejaké v pokusom, že tam dal nejaké tie prvky, ja si to nepamätám, aby som to vedel opísať, a elektrickými výbojmi. Zabudol ale povedať, že tie bielkoviny sú nevhodné pre život, lebo tie bielkoviny, ktoré používajú živé organizmy, sú istého druhu. Teda zo všetkých možných bielkovín si život vyberá len istý druh, zatiaľ sa nevie prečo. No a tam vznikli všetky možné, ktoré sa nedajú použiť. Takže mnohokrát vidíte, že keď niečomu chceme veriť, veľmi rýchlo uveríme. Taký známy príklad je žiabre na embryu, na ľudskom embryu. Dieťa v nejakom týždni má niekde tu okolo krku také zvlnené, takú zvlnenú pokožku, alebo ako by sme to nazvali, vidíte, že ja nie som na to odborník, tak možno, že nepoužívam presné slova, a tie sa podobajú žiabrom. No ale funkcia toho, tých úvodajne žiabrov, nemá absolútne nič spoločného s rybými žiabrami, absolútne nič. Len vizuálnu podobu. Takže keby sme sa chceli tomu vysmieť, tak by sme povedali, že všetko, čo je hnedé, je blato. Ne? Pretože sa to podobá. Ne? Lenže viete, že ak niečo má rovnakú farbu alebo rovnaký tvar, ešte to môže mať veľmi odlišnú funkciu. Ne? Takže toto je jeden z takých príkladov, kde evolucionisti rýchlo tomu radi uveria, pretože niekto im povedal, že ontogenéza je skrátená filogenéza. Ne? To je taký odborný názov na to, že každý organizmus, povedzme ľudské embryo, prechádza všetkými štádiami, ktorými prešli živočíchy, kým sa z jednobunkového organizmu stal človek. Takže to je jeden taký zákon, ktorý dnes sa už veľmi spochybňuje. Ja vám odporúčam na túto knihu Ikony evolúce, ktorá vyšla v češtine. A tam on o tomto hodne hovorí, Jonathan Bell. Niekto ho čítal? Ikony evolúce? Tak ak chcete sa tomu venovať trochu, tak to je biolog, ktorý sa v tom vyzná a budete mať to v jazyku, ktorý je oveľa odbornejší, ako ja som tu schopný povedať. Takže dlhý čas, malé postupné kroky, toto je veľmi dôležité, že tie kroky musia byť veľmi pomalé, malé, teda, tak aby na ten kopec nepravdepodobné udalosti sa išlo postupne, a prirodzený výber. Tak to je asi o evolúcii. Zaujímavé je, že málo ľuďom ma toto písal evolucionista, ktorý kritizoval evolucionistov a hovorí, že ako je možné, že sa nikdy nepreberá, že život vznikol len raz. Ak hmota má túto vlastnosť, že z nej spontánne vzniká život, tak prečo sa to nikde znovu neopakuje? Proste som vám pred chvíľou hovoril ten zákon biologický, že bunka vzniká len z nejakej inej bunky. A toto je dnes zákon ako zákon zachovania hmoty. Ako je možné, že tá hmota ten život vytvorila len raz? No. Takže to je veľmi taká zaujímavá vec. Potom no, dobre, nejdem toto preberať, poďme ďalej. Čo je cieľom? Teda sme si povedali niečo o tom, čo je evolúcia, asi, že sa tu verí v nejakú spontánny zrod života, ktorý mohol sa odohrať len preto, že je tu to, čo nazývajú hlboký čas. Keď chceme s niekým diskutovať o evolúcii, tak teda potrebujeme sa dobre pripraviť na to, čo asi ten človek verí, aby sme netrepali len tak a nevysmievali sa to v žiadnom prípade. Cieľom je ani nie tak získať u človeka vieru,
ako odstrániť bariéru pre vieru. Toto je veľmi dôležité, pretože niekedy sa nám zdá, že keď dáme toľko energie do dôkazu, že svet alebo život nemohol vzniknúť sám od seba, takže automatická alternatíva je, že človek bude veriť, že aha, tak ho musel stvoriť Boh a teda ja sa stávam veriacim. Toto je zásadný, alebo by som povedal veľmi vážny omyl často veriacich ľudí. Že si myslíme, že apologetika stačí na vznik viery. Apologetika, ak je dobre urobená, ak teda si urobíte domácu úlohu, pochopíte, čo ten váš priateľ alebo priateľka verí a ukážete mu, že to je nemožné, môže maximálne odstrániť bariéru pre vieru. Že teda bude pripravený alebo pripravená na to, že je to aj iná alternatíva. Ale viera nevzniká automaticky z toho, že neveríme evolúcii. Je mnoho ľudí, ktorí neveria evolúcii, ale nie sú veriaci. Teda neveria v Boha a ešte menej veria v kríž a odpustenie hriechov. Ja som, keď som to hovoril o ateizme, pamätáte si na prípad toho Antonyho Flua. Antony Flu, keď študoval alebo diskutoval o tom, čo od 90. rokov sa prezentuje ako intelligent design alebo inteligentný design, tak opustil presvedčenie ateizmu, hoci desiatky rokov bol jeden z najvplyvnejších ateistov. Písal knihy o ateizme a proste bol čosi ako reprezentantom takého silného ateizmu. A keď študoval inteligentný design, tak zmenil názor, čo je úžasné. No ale stal sa teistom, teda uveril v Boha, že teda musí byť za tým Boh, ale bol presvedčený, a to som čítal ako jeho odpoveď, lebo samozrejme ateisti boli strašne sklamaní z neho, začali sa mu vysmievať a písať o tom, že aha, je starý, tak už sa bojí smrti, no tak zmenil názor. A on na to odpovedal, že sa nebojí smrti, lebo neverí vo večný život. Takže neviem, či toto chceme dosiahnuť, rozumiete? Vy môžete presvedčiť niekoho cez inteligentný dizajn, že aha, niektoré veci nemohli inak vzniknúť ako zásahom inteligentnej bytosti. Ale to, že presvedčíte niekoho, že tu je nejaká inteligencia, tak ešte to nie je jasné, že tá inteligencia je otec Ježiša Krista, ktorý je osobným Bohom a ktorý vás má rád a s ktorým chcete večne žiť. To ešte je veľmi ďaleko od toho. Takže na to si musíme dať pozor, aby sme napriek tomu, že chceme rozumieť a odstrániť túto bariéru viery v evolúcie, aby sme to nepreťažili a nečakali, že od vyvrátenia evolúcie zrazu vznikne automaticky viera. To by sme asi boli evolucionisti v otázke viery v Boha. Rozumiete, že proste niečo malého urobiť a automaticky. Viera vzniká z Božieho oslovenia. Teda keď sa odstráni prekážka viery, musí prichádzať Božia akcia, ktorá vedie človeka k tomu, že je schopný veriť v Boha a že sa s ním stretne. Vyvrátenie evolúcie je ešte dôležité nie len preto, aby ste niekomu dokázali, že proste to nemohlo vzniknúť samo od seba, ale sme svedkami jedného veľmi častého javu, ktorý je veľmi smutný u mladých ľudí, že majú akúsi dichotómiu mysle, že sú rozdelení. V škole sú vedení k evolucionizmu, pretože evolucionizmus je akási jediná alternatíva, ktorá má názov vedecká. V Amerike je o tom obrovská diskusia, že teda či sa môže učiť kreacionizmus ako vedecká alternatíva. Pokiaľ viem, zatiaľ všetky súdy to zrušili, takže teda niekde sa to pokusili v Kansase a niekde to aj chvíľu akože trvalo a potom najvyšší súd to znovu zamietol, že to je nevedecké. Takže u nás to zdá sa nie až tak politicky aktívne, že by až takto
Lenže u nás ani nie je toľko aktívnych ľudí za kreacionizmus, aby chceli učiť v školách ako vedeckú alternatívu, pokiaľ som informovaný. Ale títo mladí ľudia, ktorí teda sú pod vplyvom evolucionizmu ako jedinej vedeckej alternatívy, zároveň v cirkvi, ak sa stanú veriacimi a uveria Ježiša Krista, tak majú celkom iný pohľad na svet, pretože Biblia hovorí o niečom radikálne odlišnom. O vzniku sveta, o veku sveta, o pôvode druhov, o tom, ako Boh zasahuje do sveta, o tom, koľko svet ešte asi bude trvať a tak ďalej. To všetko je úplne iné. A ja sám musím povedať, že keďže mňa nikto neviedol k tomu, aby som si to dával dohromady, tak dlhý čas som žil tak, že som jednoducho si to nedával dohromady. Tak v škole som hovoril jedno a v cirkvi druhé a vôbec som nejako, mi nedošlo, že toto asi dohromady nejde. Si tak som mal predstavu, že tí dospelí to vedia, že ako to je a ja to raz možno budem vedieť, ale to som si nikdy nepovedal, že to budem vedieť. Jednoducho tu som mal názor taký a tam som mal iný a no len toto je návod na nešťastie, lebo potom prídete do veku, alebo niekto vám to povie, že prosím ťa, toto nejde dohromady a musíte sa rozhodnúť. A zdá sa vám, že tá alternatíva, ten psychologický tlak je, no tak kto by chcel byť dnes nevedecký? Keď sa vás pýtam, chcete byť nevedecký? No byť vedecký, to je jedna z najdôležitejších vecí dnes. Aby sme boli vedeckí, lebo ak sme nevedeckí, tak sme tmársky, alebo sme blbí, alebo čo sme? Že vedecký je dnes akýsi prívlastok, ktorý každý chce byť vedecký. No ale ak všetky laboratória a všetky múdre knihy a všetky programy National Geographic a neviem čo, aké nádherné obrázky, všade vám neustále hustia a toto si, táto žaba si vyvinula potom toto a táto ryba si vyvinula toto, jednoducho ako keby niekde v pozadí vždy bol toto myšlienka v týchto zvieratách, že ja si teraz vyvíjam nejaký orgán. Jednoducho ten teleologický jazyk, teleológia je účelovosť. Ten účel tam neustále počujete, napriek tomu, že keď počujete filozofiu o evolúcie, tak vždy sa hovorí, že účel tu nie je svoj. Kto má účel? No nikto, pretože žiadny účel neexistuje, všetko je mŕtvé. A všetky procesy sa vysvetľujú fyzikálne a chemicky. Žiadna iná sila neexistuje. Len fyzikálne a chemické sily. No ale keď hovoria o tom evolucionisti, tak inak nedokážu hovoriť ako týmto účelovým, alebo ak chcete, teleologickým jazykom. No a to neustále počúvate. Hej, takže ak sa dostanete v takomto tej dichotomii, v tom rozdelení do napätia, tak väčšina mladých ľudí sa rozhodne pre vedeckosť. A možno, že Boh povie, Pane Bože, tak neviem, ako to je, ja chcem veriť, tak niekde v takom tom súkromí odpusť mi hriechy, prepáč mi, ja chcem byť spasený. No ale moja myseľ je evolucionistická, lebo to je vedecké. No a tam končí integrovaná myseľ. Nemusí končiť spása. Nemôžeme povedať, že ak niekto verí v evolúciu, takže už spáchal smrteľný hriech. Len rozhodne nebude asi vedieť rozmýšľať o Biblii rozumne a nebude vedieť tvoriť alebo veriť teológiu, ktorú hovorí Biblia. Takže tento tlak vedeckosti je obrovsky silný a cieľom teda apológie alebo obrany nášho akosi zápasu proti evolúcii je v tom, aby veriaci človek mohol byť integrovaná bytosť a keď verí v kreacionizmus, to, že Boh to stvoril, aby bol hlboko istý, nielen si to vnúcoval, že toto je vedeckejšie ako predstava, že keď dáte handry dohromady a posypete ich pšenicou, takže z toho budú myši. Hej? Pretože v podstate síce inými slovami a za dlhšie obdobie ako 21 dní, ako tento tvrdil, tak je to o tom istom. Pretože niekde dávno, niekedy nejakým zázrakom vznikla plná prvá DNA. Ako vznikla, nikto nevie. A
myslím, v 2010 v Oxforde vyšla kniha, kde vyhlasuje informatik, človek, ktorý študoval informatiku ako vedu, že teda to, ako vznikol kód DNA, jednoducho je nepoznateľné. Je to nepoznateľné, tak to unknowable. Je to nepoznateľné, lebo nevieme si predstaviť, ako z chemických prvkov sa zorganizoval tak zložitý kód. Hej. Viete, že počítače používajú dve čísla 0 a 1, ale kód DNA používa 4 akési písmená, teda 4 látky, ktoré sú oveľa zložitejšie a neporovnateľne náročnejšie na informáciu. No a toto vzniklo samo od seba, no tak to je to, čo som chcel nazvať, že zázraky evolúcie. Pretože ak toto sa malo stať, no tak potom hoci čo sa môže stať, to neexistuje nič, čo by nebolo možné, aby sa stalo samo od seba. Ešte niečo k metódám. Ja ako vidíte, preskakujem trochu už aj do biológie, aby som nebol príliš nudný, takže občas poviem hneď teda niečo už z biologických faktov. Už som spomínal, že teda keď chceme diskutovať o evolúcii, tak potrebujeme čo najlepšie poznať, v čom spočíva problém. Či spočíva naozaj v biológii, alebo v tom, že je tam odpor proti Bohu, alebo niekto je pod psychickým tlakom, že teda chce byť vedecký, alebo že chce patriť k väčšine, pretože často tieto motívy sú oveľa silnejšie ako samotná viera. Všetci moji kamaráti fajčia, no a ja teraz čo? Všetci moji kamaráti veria evolúciu a ja tu budem ako čo, čierna ovca, alebo čo, tak to je niekedy tak obrovský tlak, že presahuje všetky ostatné argumenty. Rovnako keď počúvate evolucionistov, a to si aj my musíme dať pozor ako kreacionisti, musíme veľmi prísne rozlišovať medzi faktom a interpretáciou. Pretože vedecky sme na bezpečnej pôde, kým hovoríme o faktoch. Ale v momente, keď ich začneme interpretovať, že čo to znamená, a niekedy to nie je ľahké, že kde končí fakt a kde začína interpretácia. To je niečo, čo asi teraz nebudem preberať, ale vždy, keď rozmýšľate o tom, že ako diskutovať, tak sa pýtate, je tu fakt alebo výklad faktu. Dobre, takže ja by som prešiel teraz k niektorým súvisiacim problémom. Prvé ešte ako pôjdeme na nejaké body, ktorými sa môžeme buď sami brániť, aby sme mali, to som hovoril, integrovanú myseľ, teda jednotnú myseľ v cirkvi, v škole, aj kdekoľvek pred televízorom. Tak povieme si niekoľko súvisiacich problémov. Tu musíme dať veľký pozor, aby sme kvôli týmto súvisiacim problémom neodmietli evolúciu. Pretože tieto súvisiace problémy sú nabité emóciami a môže sa zdať, že no ak toto z evolúcie vyplýva, tak evolúcia je nepravdivá. Z pravdivých vecí môžu niekedy vyplývať veľmi nepríjemné veci a to, že z niečoho vyplýva nepríjemnosť, nie je dôkaz, že to nie je pravda. Tak napríklad z evolúcie vyplývalo jedno hnutie, ktoré dnes je, hej, palec dolu, takzvaná eugenika. Kto z vás počul o eugenike? Eugenika bolo hnutie v prvej polovici 20. storočia. Vyše 30 krajín na celom svete organizovalo štátne, teda netvrdím, že, ale išli do toho štátne peniaze, organizovalo šľachtenie ľudí. Šľachtenie v tom zmysle, že ľudia, ktorí sa im zdali menej hodnotní pre život, buď boli mentálne zaostali, alebo boli nejakým spôsobom geneticky poškodení, tak ich buď izolovali, aby nemohli mať deti. Alebo ich podväzovali, teda v zmysle, že zabránili počatiu. Hitler išiel tak ďaleko, že ich vraždil. Proste ľudí, ktorí boli nenormálni v mentálnych inštitúciách, tak vraždil. No toto vyplýva priamo z Darwinovej evolúcie. Z
Sám Darwin na niektorých miestach spomenul, on vychádzal z Malthusa, to je meno, ktoré je oveľa menej známe ako Darwin, ale Malthus hovoril o tom, že ľudstvo rastie geometrickým radom, teda svetu hrozí preľudnenie a jediné riešenie je vziať veci do rúk a zabrániť plodeniu nevhodných ľudí. No. Dnes je to veľmi politicky nevhodné, nekorektné takto rozprávať. A keby ste takýto článok niekde napísali, no tak vás vyhlásia za nacistu alebo fašistu alebo niečo. Lenže zabúda sa, že toto sa dialo v prvej polovici 20. storočia nie len v Nemecku a v nacizme, ale aj v Spojených štátoch, aj v Rusku, aj v Brazílii. A že to bolo čosi ako normálna vec, pretože darwinizmus je predsa vedecký. A teda je vedecké, že nechcem, aby ľudia, ktorí sú menej kvalitní a ktorí nebudú kvalitu ľudského rodu podporovať, aby vôbec sa rozmnožovali, alebo aby sme ich živili. Lebo sú na záťaž. Páči sa vám to? No toto sa nepáči ani evolucionistom a ja netvrdím, že každý evolucionista má tento názor. Ale Američan, ktorý to v Amerike podporoval, tak napísal knihu o evolúcii a je evidentné, že bol motivovaný evolúciou k takémuto názoru. Tak to je eugenika. Dnes by sme to možno nazvali genetické inžinierstvo. Ale genetické inžinierstvo je trošku o niečom inom. Eugenika je o tom, že chceme, aby sa rodili kvalitné deti, kvalitné bytosti. Ďalší súvisiaci problém je to, čo sa nazýva sociálny darwinizmus. Sociálny darwinizmus hovorí o tom, že treba spoločnosť tak upravovať metódami fyzickými, aby prežili tí, ktorí sú najschopnejší. Tak eugenika hovorí o pôrodníctve, o tom, že ovplyvníme pôrodnosť. Sociálny darwinizmus hovorí aj o iných prostriedkoch, ktoré môžu zase viesť až tak ďaleko, že sa dostaneme ku koncentračným táborom, ako to bolo v Nemecku za Hitlera. Ďalší súvisiaci problém je eutanázia. Ak človek je len najvyššie zviera, tak čo nám bráni, aby sme ho nesprevadili zo sveta, keď už aj tak jeho život nemá žiadnu kvalitu? Celá tá predstava, že niekto, kto je starý a slabý a možno trpí a je nemocný, že ho treba držať pri živote, vyplýva z toho, že človek má transcendentnú hodnotu. Že to je niekto, za kým je nejaké božstvo. Hej. Že vlastne, keď sa stretávam s blížnym, tak sa stretávam s Bohom, nie on, že je Boh, alebo ona, ale že ho chráni niekto, preto sa ho nesmiem dotknúť. Hej. No ale ak toto padne a spoločnosť sa dohodne, že však to je v podstate, aký je rozdiel medzi šimpanzom a človekom. Hej, tam je veľmi malé percento rozdielu v génoch. Tak šimpanza môžem zabiť? Tak prečo by som nemohol človeka uľahčiť odchod? A s tým súvisia, povedzme, aj umelé potraty a už aj niektorými etikmi obhajovaná infanticída, čo je zabíjanie novorodenia, keď sú nevhodné. Hej. Pre život, alebo nevítané. Takže keď môžeme zabiť dieťa v matke, ktoré má 3 mesiace, prečo by sme nemohli zabiť dieťa, ktoré je vonku z matky 3 mesiace? V podstate tá logika pokračuje a v staroveku teda bolo normálne, že sa deti vykladali niekde vonku a keď si ich niekto našiel, tak prežili, keď si ich nenašiel, tak zomreli. Toto existovalo, no a niektorí etici to už dnes na základe darwinizmu a tohto pohľadu začínajú obraňovať. Hej, zatiaľ je to veľmi politicky nekorektné, ale tá logika je železná, proste keď dôjde nejakej kríze a ľudia si nebudú vedieť rady, no tak darwinizmus im určite nezabráni, aby pár ľudí nevyvraždili. Ďalší problém je, ktorý s tým súvisí, povedzme, ekológia a práva zvierat. Čítal som v jednom materiáli o právach zvierat, že zvieratá majú mať väčšie práva ako len to, že im nespôsobujeme utrpenie.
Teda existuje spoločnosť na ochranu zvierat, teda nemáte trápiť psa, nemáte trápiť zvieratá, ktoré doma chováte, hej, tak môže vás polícia stíhať, ak proste zistia, že sa nestaráte. Lenže tu ide o viac pri právach o zvieratá. Zvieratá majú mať právo, aby ste ich vôbec nemohli využívať, alebo to znamená, nemôžete dojiť kravu, lebo to je využívanie kravy, ona je proste bytosť. Nemôžete koňom orať, pretože prečo by koň mal vám orať a mal vám byť sluhom. Jednoducho, on má nejaké práva. Ne? Tak aký je rozdiel medzi vami a koňom? Čo ak kone sa na nás pozerajú a povedia si, voľa, keď sme boli ľudia, teraz sme kone. Proste tá, my automaticky rozmýšľame o človeku ako nejakej najvyššej bytosti, no ale kde je tá logika, že človek je najvyššia bytosť? To vyplýva len z tej našej predstavy, že hovoriť a rozmýšľať a písať, že to je najvyššia schopnosť. Čo ak je najvyššia schopnosť prežiť atomový výbuch? A tam má škorpión oveľa viac pravdepodobnosti prežitia ako vy. Takže logika darwinizmu, tieto súvisiace problémy, samozrejme nedokazujú, že darwinizmus nie je pravdivý, ale musíme si uvedomiť, že keď veríme darwinizmu a evolúciu, tak z toho nejaké veci vyplývajú, ktoré sa nám nebudú veľmi páčiť, keď k ním dôjde. No povedzme si niekoľko apologetických odpovedí. Teraz konečne prichádzam k tomu na tú skutočnú, ja som už niečo hovoril, ale niekoľko takých faktov. Hovorím, že lepšie si prečítať knihu a nájsť si tamto, čo potrebujete, pretože za krátky čas, ktorý tu mám, to nie je možné. Ale môžeme začať fyzikou. Evolúcia vychádza z obrovského veku hornín, ktoré nájdete na Zemi. A sú tam horniny, ktoré sú vyvreté alebo proste ktoré a usadené. Vek týchto hornín sa buď odhaduje podľa tempa, akým sa tie horniny usadzujú dnes, a keďže sa dnes usadzujú veľmi pomaly, tak vám vyjdú často obrovské roky pre skameneliny, ktoré sa v týchto nánosoch, v týchto usadených horninách vyskytujú. Horniny, ktoré obsahujú radioaktívne prvky, tak sa dá ich vek počítať podľa polčasu rozpadu. Teda ak urán sa nachádza v nejakej hornine a polčas rozpadu je koľko rokov, tak môžete podľa pomeru medzi radioaktívnym uránom a prvkom, ktorý z neho vzniká, vypočítať, že koľko asi ten rozpad trvá. Problém týchto počítaní je ten, že pokiaľ ide o nánosy, tak Biblia nám hovorí o katastrofách, ktoré v minulosti existovali. Jedna z obrovských katastrof bola potopa. A v potope sa usadilo obrovské množstvo nánosov veľmi rýchlo. A to vidíte aj v niektorých prípadoch, že cez niektoré vrstvy je povedzme jeden strom, cez dve, tri vrstvy teda zasahuje do troch vrstiev. No v prípade, že by tieto vrstvy sa tisíce alebo milióny rokov usadzovali, tak sa nedá predpokladať, že ten strom tam zostane čakať na to, že sa nerozpadne, kým ho zaplavia ďalšie vrstvy toho piesku, alebo teda toho nánosu. Hej, takže toto je jedna vec, ktorú potrebujeme vedieť, že kalendár, ktorý vyplýva z usadenín, nie je spoľahlivý, to nakoniec vedia evolucionisti, ale keď veríme Biblii a keď sme kreacionisti, tak vieme, že usadeniny môžu vzniknúť veľmi rýchlo a takisto skameneliny môžu vzniknúť za určitých okolností pri určitej teplote a tlaku veľmi rýchlo. Takže dôkaz z vrstiev je nie dôkazom a veľmi kľudne môžete veriť tomu, že veci, ktoré podľa vrstiev a podľa, teda to vymyslel jeden, čo sa volal Lyell, teda podľa Lyellovej teórie, ktorá sa volá uniformitarianizmus, teda že vždy
procesy, ktoré prebiehajú dnes, vždy prebiehali tak ako dnes. To je základom tohto merania času pri usadeninách. Ale ak usadeniny vznikli veľmi rýchlo, tak jednoducho celá táto argumentácia padá a Biblia nám hovorí o katastrofe, ktorá tu bola a bolo tých katastrof viac. A existovala aj geológia pred týmto Lyellom, čo bol Angličan, ktorá sa nazývala katastrofizmus, a kto študuje geológiu, tak vie o tejto teórii, ktorá potom bola zavrhnutá. No, ja netvrdím, že máme sa vrátiť k teórii katastrofizmu, ale že v dejinách Zeme boli katastrofy, je evidentné a Biblia o tom hovorí. Čo sa týka hornín s radioaktívnymi prvkami, tak ak veríme, že Boh stvoril svet, tak nemusíme veriť v to, že musel čakať milióny rokov, kým mu vychladne materiál, pretože ho musel stvoriť v nultom bode existencie, ale jednoducho použil starý materiál. Takže toto nie je žiadny problém. Okrem toho, keď si predstavíte, že existujú prvky alebo horniny, ktoré neobsahujú radioaktívne prvky a tie by podľa tejto teórie museli mať nekonečný vek, aj nekonečnú starobu. Takže to je niečo z fyziky. Možno ste počuli o meraní radiokarbonovou metódou. Počul o tom niekto? Radiokarbonová C14. Nikto. No, ťažko je o tom hovoriť, ak si o tom nepočuli, ale niektoré organické látky, živé látky, ktoré v istom bode, tak by som povedal, zomreli, teda to bol živočík, ale ide aj o drevo napríklad, ktoré bolo povedzme odrezané z koreňa, tak pretože prestalo dýchať, tak pomer medzi radioaktívnym uhlíkom C14 a C12, na ktorý sa rozpadá, sa menil. A pretože nedýchalo, tak ten C14 atmosféry nevdychoval toto, povedzme, strom alebo nejaká rastlina. A na základe pomeru medzi C14 a C12 môžete vypočítať, aká je tá organická látka stará. Lenže problém spočíva v tom, že predpoklad je, že to radiokarbonu C14 bolo v atmosfére vždy rovnako, teda tak ako teraz. Lenže to je predpoklad, ktorý práve je nesplniteľný, pretože povedzme v 50. rokoch, keď sa robili atomové pokusy, v Rusku, v Amerike, Francúzi, Briti robili atomové výbuchy, tak v atmosfére bolo oveľa viac radioaktívneho uhlíka. Takže napríklad pre materiály, organické materiály z 50. rokov, toto je údajne nepoužiteľné. Ak je pravda, čo hovorí kreacionizmus, že Zem bola pred potopom chránená vodou nad oblohou, tak Zem bola absolútne chránená pred slnečným a kozmickým žiarením a v atmosfére neboli radioaktívne prvky, tak ako sú dnes. To znamená, že na organické materiály spred potopy by sa toto absolútne nedalo použiť, pretože C14 jednoducho v tých materiáloch nebol, alebo ho bolo tak málo, že ich vek klame. No neviem, či viete sledovať túto úvahu, ak ste o tom nikdy nepočuli, ale ľudia, ktorí veria v tieto obrovské dátumy, proste dlhé veky, tak vedia o týchto metódach a je dobré, aby kresťan, ktorý o tom chce diskutovať, alebo keď to počujete niekde, že tu máme vedeckú metódu, ktorou vieme vypočítať vek hornín, vek organických látok a tak ďalej, aby ste vedeli, že tie metódy, ktorými sa to počíta, nie sú spoľahlivé. V niektorých prípadoch samozrejme môžu fungovať, ale vychádzajú z niektorých predpokladov, ktoré nemusia byť splnené. Z biológie je dobre vedieť niečo o kambrijskej explózii. Počuli ste niekedy o kambrijskej explózii? Vo vrstve, ktorá sa nazýva kambrium, sa zrazu nachádza obrovské množstvo veľmi zložitých živočíchov, ktoré
nemajú predchodcov v predkambrískej vrstve. Toto je fakt, ktorý jednoducho evolucionisti nevedia vysvetliť. Samozrejme, niektorí dočítali sa na internete. Kambrická explózia neexistovala. No tak toto môže hocikto povedať. Proste keď tomu nechce veriť, tak ja môžem povedať, že ľudia neboli na mesiaci. Hej. Možno, že ste počuli o skupine ľudí, ktorí sa snažia dokázať, že človek nikdy nebol na mesiaci. Počuli ste o tom? Proste existujú takíto ľudia. Existujú ľudia, ktorí popierajú holokaust, hej, teda, že koncentračné tábory. Že proste to sme si vymysleli, takúto dejiny, že Hitler vraždil Židov a že teda boli koncentračné. To je vymyslené. No tak, keď nechcete veriť, nemusíte veriť, ale rozhodne to nie je inteligentný postup. Takže kambrická explózia je niečo, čo ukazuje, že náhle vzniklo množstvo veľmi diverzifikovaných rôznych druhov a nevieme to vysvetliť, ak teda neveríme v stvoriteľa, ktorý tie druhy stvoril. No, myslím si, že najznámejším takým biologickým faktom alebo argumentom je, že sú tu chýbajúce spojivá. Že teda medzi jednotlivými druhami zvierat nie sú medzičlánky ani v minulosti, tým menej v prítomnosti. Proste, ak evolúcia je fakt, tak prečo neprebieha dnes? Evolucionisti vám síce s nadšením budú hovoriť o tom, ako v človeku alebo v niektorých druhoch vznikajú nejaké chemické procesy, ktoré povedzme umožňujú konzumovať mlieko, napriek tomu, že tá látka tam už nebola, ale pretože niekto začal piť mlieko, tak sa mu to tam objavilo a také ďalej. No, to je veľmi ďaleko od toho, aby došlo k zmene druhu. Hej? Proste, že by sa človek vyvíjal nad nejakého nadčloveka. Proste, toto je ďalšia smutná kapitola evolúcie, že teda ľudia sa podelili na viac vyvinutých a menej vyvinutých. Hej? Takže dnes to je tiež politicky nekorektné o tom hovoriť. No ale na tom bol založený fašizmus a nacizmus, že teda je tu nejaká rasová, hej, nadradenosť a že teda je niekto v evolúcii ďalej. Veľmi, už som spomínal inteligentný dizajn, to vám odporúčam do pozornosti. Inteligentný dizajn nie je kreacionizmus, je to snaha vytvoriť teóriu, ktorá dokáže, že nejaká vec nevyhnutne vyžadovala inteligentný zásah. Behe, ten biológ, ktorý s tým prišiel, jeho kniha je preložená do češtiny, Darwinová čierna skrinka. Čítal to niekto? No, tak bolo by dobre, keby ste si to obstarali. Tak on vymyslel taký príklad, toto je analogia. Hovoril, že niektoré veci v prírode, a on tam spomína konkrétnu baktériu, sa dajú pripodobniť ako, že sú neredukovateľne zložité, a on tam použil prípad pasce na myši. Pasca na myši podľa toho jeho opisu musí najmenej obsahovať tri časti. Podklad, doštičku, potom strunu, hej, ktorá tú myš má zacklapnúť, a potom taký ten oceľový drôtik, ktorý to bude pridržiať. Hej, tri časti. Inak to nemôže fungovať. No, evolucionisti išli tak ďaleko, že voľakto vymyslel pascu, ktorá má jednu časť. Hej, aby by ho vyvrátil, tak už som videl nákresy, že to pasta sa dá vyrobiť aj z jednej časti. Neviem, ako to by fungovalo. To som celkom nepochopil. Ale proste nehovoriac o tom, že to je analógia, a keď to nesedí s pascou na myši, tak to určite sedí s niečím iným. Rozumiete? Proste ten príklad je len analógia, aby sa ukázalo, že niečo je neredukovateľne zložité. No, inteligentný dizajn teda nemusí každému pomôcť a dá sa ísť staviť ďaleko, že proste spochybníte aj pascu na myši, ale nepodarilo sa im vysvetliť, ako teda to s tou baktériou funguje, lebo
pastu na myši môžete nejako vymyslieť, možno inak, ako sa bežne vyrába, ale ako asi fungovala baktéria predtým, než mala tri časti, bez ktorých nemôže existovať alebo sa pohybovať, tak to sa im nepodarilo. Samozrejme, tento výklad ja tu neviem podať, pretože musel by som ho čítať, ukazovať na obrázkoch a nájdete si ho v knihe Darwinova Čierna skrinka. Len som vás chcel upozorniť, že je to elegantný dôkaz, ale nečakajte, že niekto, kto je ateista a chce byť ateista, že zrazu si povie, aha, no tak to sa už nedá. Hej? Pretože hovorím, že tá dômyselnosť na obidvoch stranách je úžasná. Hej? Takže to je, čo sa týka dizajnu. Ďalšia veľmi dôležitá vec pre pochopenie evolúcie alebo tejto apologetiky o evolúcii je to, že keď neveríme v evolúciu, neznamená, že nepripúšťame to, čo sa nazýva mikroevolúcia. Mikroevolúcia je zmena organizmov, alebo zmena zvierat, v rámci nejakého druhu, prípadne rodu. Teraz ja neviem, ako presne sa tam nazývajú tie pojmy, pretože údajne, keď jeden druh oddelíte a nebude dlhý čas spolu sa páriť, tak môže dôjsť až tak ďaleko, že vzniknú akoby poddruhy z nich. Že teda sú. Toto ja neovládam. Lenže ak takáto mikroevolúcia teda existuje, to treba pripustiť, lebo sa dá pozorovať, neznamená to, že vtáka bude nejaká myš alebo niečo. Proste stále to bude vták, ktorý je v rámci nejakého rodu alebo druhu. Takže toto je dôležité, aby sme nešli tak ďaleko, že sa vyľakáme alebo pripustíme, že musí existovať evolúcia, pretože zo spoločného predka nejakého koňa dnes existuje koň, ktorý je maličký ako nejaký veľký pes, alebo to máte obrovské kone, to je najčastejší argument evolúcie. Však pozrite sa, aké rôzne psy sú. No, ale stále je to pes. Alebo aké odlišné kone existujú. No, ale stále je to kôň. Ešte som nevidel, že by z kôňa bola mačka alebo niečo. Tak toto, čo teraz robím, by som asi nemal robiť, lebo sa zasmejeme. A treba to brať vážne. No, tak, lebo toto sú argumenty, ktoré naozaj pôsobia. Niekedy sa uvádza adaptácia baktérií na antibiotika. Že proste keď používate antibiotikum proti baktériám, tak za nejaký čas sa vyvinú baktérie, ktoré proste nebudú reagovať na antibiotikum. A toto je údajne evolúcia. No tak nejaká mikroevolúcia to zrejme je, lebo dochádza k zmenám. No ale znovu, stále sú to baktérie. Stále tam nemáme z jednobunkového viacbunkové organizmy alebo proste niečo, čo by radikálne menilo genetickú informáciu. Dobre, takže ja teraz prejdem k tomu, čo je dôležité, aby niekto mohol dôjsť k viere. Takže ak máme fyzikálne argumenty, máme biologické, ktoré som predložil veľmi krátko, aj tak už je to dosť dlhé, ale viac nemôžeme. Najdôležitejší argument pre vieru je biblický argument. Ten, že Boh nás oslovuje. Cez evolúciu alebo cez diskuziu o evolúcii môže dôjsť k obdivu Božieho stvoriteľského diela. Na to nezabudneme, že Biblia nám hovorí, že cez stvorené veci Boh sa zjavuje ľuďom. A to aj evolúcia istota. Takže keď hovoríme o nádhere a zložitosti organizmov, tak rozhodne, že dochádza k tomu, že človek môže poznávať Boha. Takže nezabudneme na to, že pri pozorovaní prírody sa kontaktujeme s Božím dielom. Ale viera vzniká z Božieho slova, nielen z pozorovania. Teda viera, o ktorú nám ide, je viera spasiteľná, je viera, ktorá vedie k osobnému skontaktovaniu Boha. A keby človek
veril kreacionizmus od A do Z, v ten najpravdivejší kreacionizmus, ešte nemá poznanie Boha skrze Ježiša Krista. Takže na toto nikdy nezabudnite, že my, keď hovoríme o evolúcii, tak to, čo som na začiatku povedal, odstraňujeme prekážku pre vieru, ale nečakáme od toho, že niekto uverí v kreacionizmus, že zrazu je z neho kresťan. Ten človek potrebuje počuť Boží hlas, vidieť kríž a rozumieť, že Boh sa osobne o mňa stará a že sa stará o mňa pod mojim menom. Nie ako o človeka nejaký najvyšší druh, alebo homo sapiens, alebo čo by som povedal, ale že Boh chce mať so mnou kontakt, že ma pozná a že mi to zjavuje. A keď sa dostanem do osobného kontaktu s Bohom a rozumiem, že poslal Ježiša Krista, aby so mnou hovoril, aby za mňa zomrel, aby som ja s ním mohol večne žiť, a keď vo mne vznikne túžba, že ja ho chcem poznať ako otca, ako priateľa, ako niekoho, s kým som príbuzný, ako Biblia hovorí, že my sme jeho príbuzní. A keď toto príbuzenstvo tam, táto túžba vznikne, tam vzniká viera. Takže celá diskusia o evolúcii toto nemôže nijak nahradiť, alebo o kreacionizme, nech by ste ho tisíckrát dokázali. Napriek tomu si myslím, že hovoriť proti evolúcii je veľmi dôležité, nie len z tých biologických faktov, ale vôbec postoja k životu, pretože viera v evolúciu je katastrofálny pohľad na život v tom zmysle, že ak veríte, že veci spontánne idú od jednoduchšiemu k zložitejšiemu, od horšiemu k lepšiemu, tak nič ľahšieho nie je, ako sedieť pasívne a čakať, však časom sa veci zlepšia. Čas veci vyrieši. Pretože čas automaticky vedie k spontánnemu plodeniu, čas vedie k pokroku, čas vedie k zväčšovaniu vedomostí, skvalitňovaniu prostredia. Všetko čas robí, lebo dlhý čas plus prirodzený výber znamená to, čo by sme nazvali stvorenie. Proste lepšie podmienky. Takže tým by som ja si skončil. Ak máte nejaké otázky k tomu, neviem, nakoľko ste informovaní o evolúcii, ale keby ste chceli niečo zaspýtať, čo ste nerozumeli, tak teraz je príležitosť. Trvalo to dosť dlho?